Na schádzky so zodvyčatenými osobami kríznoho štábu Kulskej obštiny 6. oktobra Dom kultúry Rusky Kerestur dostal dopuštenie, že by otrimal drámsky memoriál Petro Ríznič Ďaďa so spočíteľaním všetkých mírov zaštity od koronavírusu. Tu uh, do toga uchodzi dezinfekcija, uh, dezobarijera, uh, dezinfekcija rukoh, meranje temperaturi, uh, vimat se prostor od, u, u sali od 326 uh, mjesta, uh, tu može uvojiti osobi ljem, zos, ljem uh, 120. Maski obojazni, aulni prostor, mace, podzekovni, distanca, razporeditev teh šitskih osmih naštitevitev, da bi bila vypočitovana in lahko se otrimate proti vašemu manifestaciji. Naša obština je precej stroga, rigorozna spram teh mirov. i to môže byť až i dobre, hej, bo zdravie i životy je naj, najbytnejší. Dramský memoriál bude týrvať od 15. po 18. oktober. Perši tri dni budú videoprojekcii predstavoch King Kong, Zborné mesto i Nacionálna tragédia. A ostatní deň bude premiérno vyvedzená monodráma Son šmišnoho človeka Fiodora Michajloviča Dostojovského u režii Vladimíra Náďa Ačima a u vyvodzeniu Miroslava Malácka.